Ty si Nedáme ho tu. Ideme do geta strieľať. Ako to, že si vôbec vybral takú tak to bude niečo. Toto budú pípačky, toto bude. Čaute partia, dneska som tu s Matúšom TCT. A ideme hodnotiť influencerov. Oscar Barami. Ako content creator je podľa mňa nezaujímavý, však on točí iba s ostatnými ľuďmi. Akože áno, ale ja by som dal, že Oscara do Ačka za to, že jak začal a čo robil. Ja, že ako grindil. Akože grindil, akože áno, ale za to, že robí Oscar s politikmi, instantná ťažoba. Okay. Môže byť, vieš čo, môže byť. Máme, necháme ťažobu. Ja by som, že setol ťažobu na Oscarovi. Že mal by skončiť. Fú, to až takto nie. No jasné, lebo má peniaze a zavidí mu. Poďme ďalej. Ideme ďalej. Naker Bakulas. Naked Bananas. Tak som ich pozerával ešte v roku, keď vydávali na Facebook videá. Fakt? Ešte takto? Oni nedávali na YouTube, oni dávali na Facebook a to videli iba nejakí lokálni Bratislavčania a vtedy som to videl prvýkrát. Ja preto som to aj nevidel, bo ja som z východu. Potom už mi im začali odchádzať nápady, lebo koľko máš typov kamarátov? Tak 10 maximálne. Oni sú fajn, oni sú autentickí, ja by som ich dal. Hodnotíme teraz, čo robia tí ľudia? V tomto momente. Január 2026, kde by teraz si... B. Kedy si by to bolo Ačko? Možno mali nejaký pík, či Gold? Gold, Naked Gold Bananas. je extrém. Extrém, to akože niečo si urobil. Teraz B. Teraz B. Oni ako sú strašne vtipní. Súhlasíš? Áno, dobre. Určite B. Fajn. Sa zhodneme, že Naked Bananas Bčko. No sa pozri na seba, jak vyzeráš. Som nekomfortný, kurva. Poďme ďalej. Gogo. Za mňa určite Gold. On vybudoval celý YouTube. Kamo, ja ako malý som si, vieš, ak išiel Goga? Ja tiež strašne, kamo. Ináč ja som si viac išiel v minulosti Goga než Expla. A teraz mám reálne radšej Petra. A ja? Ale neviem teraz, prečo. Lebo teraz je Expo taký viacej taký tínedžerský, že on... No nie, Explo chodil tedy s momou. To je zle? To je strašný red flag. Gogo je jak Johnny Sins v druhej kategórii. Legenda. Gogo mal pod rukami všetko. Poďme trošičku na New Wave, by som to nazval. Je to, že Katežinka. Ja Čo hovoríš, absolútne týchto ľudí nepozerám, Nie. ale viem, že vyskakuje na Instagrame a proste čo ja viem, sú to skity. No, Katežinka robí, že POV si niečo. Akože ona má niektoré vtipné videá. Áno, má. Akože Katka je vtipná. Som rád, že aspoň spomedzi ženských influenceriek Je niekto vtipný? sa nesnaží byť peknučka, vieš? Áno, áno. Taká, že pipina. Taká Katka nemôže byť pekná. A keby si tak zavrel jedno oko a ja na ľave nevidím, tak by to bolo fajn. Chúďa. Vieš, čo robí Katka? Ideme si povedať Katku? No daj. Ideme, že posledné video, hej. No dobre. 27 27 000 lajkov je celkom ako crazy. Čo toto bude? Počkaj, objednaj si čo len chceš, chápeš? Všetko si objednaj na mňa. Ja som mal načos, ty si chcela veľké pukance a ja som aj tak zobral pre obidvoch. Zober si aj túto čašníka si zober na mňa. Baby girl, ja neviem, prečo to komplikuješ, tak ja som mila zobral veľké pukance a načos a ty zoberieš kávu. Počkaj, tu mám 6 bytov hore. Čiže a Potter mi nedal tento mesiac ešte. Počkaj, ty už nebudeš musieť v živote robiť. Mne si strašná zlatokopka. Toto má 27 000 lajkov. Toto ľudí baví. Na toto sa niekto pozeral a bol taký, že... A to, že Ty kokos! To je to najlepšie video, aké som v živote videl. No jasné, však to dáva úplný zmysel, však to je banger. A ja sa nečudujem. OK, nikto nič, zariaduješ si byt. Láska, čo si myslíš o tejto kuchyni? Vieš čo, neviem. Tu brokolicu doješ. Si taká istá nula ako tvoj otec. Toto som videl už. Láska, čo hovoríš na túto To postavu? mi vyskočilo. No čo? Ako čo ja viem, tak ja nie som jej cieľovka. Tak dajú do toho Bčka, čo si chcel. Akože... Lebo tie čísla má extrémne a robí to autenticky, robí to vtipne, vie zaujať, to baví. Robí to vtipne, dáme si prestrih, čo Matúš povedal predtým. Ty kokos! To je to najlepšie video, aké som v živote videl. No teraz sa tam vyjadri. Nie je to pre mňa. Fú, diplomat. Ty si reálne, že konkurencia Oscarovi Baramimu. Poprosím, poďme na ďalšieho. No kde dáme Katežinku? Daj na Bčko. Do Bčka. No jasno. Sedí mi to tam. Hej, Catfisher. Oliver Oswald, kamarát náš a jedného aj druhého. Hej, on extrémne podporuje a za toho mám veľmi rád. A... Ináč Oliver si všimol aj mňa, aj Matúša, že ten istý moment a normálne nám napísal správu, že robíme to dobre. To už neviem. Hej. Ozaj? To je 2 roky Neviem, či dozadu. to je to môže byť. No. Oliver je veľmi milý človek, veľmi kamarátsky, content, ktorý robí je proste... No vlastne on robí podobné niečo, jak robí Katka. Áno, no bohužiaľ... Ťažovaniako! Že bohužiaľ, keďže kvázi poznám, hej, že tak proste je mi to sympatické. Keď pozerám jeho videa, automaticky už som taký, že to chcem aj doposarať, lebo... Je to Oliver, no, za mňa Oliver je Bčko. Akože herec, moderátor, šikovný chalan. Áno, čistý frajer. Môžeš menej nadávať.
Peter Lackovič, čo hovoríš na Petra? Znova to isté. Bčko? Ja jeho content absolútne nepoznám. Nevieš? Veď Peter robí vlogy denného života a vlastne zo svojej rodiny. OK, daj nejaké video od Peťa. 1011 postov? No, však Peter robí, každý deň robí video. My robíme, že každý deň sa snažíme, že na TikTok, ale Peter si grindí aj Instagram Ja si každý deň. každý deň hodím, kam. On má ženu, kamo, on si nemôže. Ale spokojne isto menej ako. Z Ameriky sa nám na Slovensko dostal taký trend, že keď zmiešaš proteínové vanilkové mliečko s kolou zero, tak to No, chutí celkom. stop. Už teraz mi to je, že sympatické. Neviem prečo, už keď vidím človeka, ako rozpráva, ako pôsobí, tak už som taký, že je to milé, je to sympatické, chcem to dopozerať a ten týpek mi prípada, že není preafektovaný, vieš? No nie, Peter Ja mám rád tieto lifestyleové videá, tieto autentické, ja presne také robím. To, čo robí Katežinka, POV a takéto hrajkanie sa... Ináč toto je pravda, Matúš nemá rád scénky a POV videá. Ale to je vo veľkej všeobecnosti, že ak na teba budem nadávať, že to také robíš, tak to si neber To je len, osobne. ona dáva na to POV, nie na teba. Áno. Fuj, to je také hnusné písmenko, to POV. Takže kde dáme finálne Petra? Škoda, že tu nemáme ešte jednu úroveň medzi Ačkom a Bčkom, lebo ja by som ho tam dal. Medzi Ačkom a Bčkom? Medzi Ačko a Bčko. Ale musí sa rozhodnúť. Tak Bčko, lebo to není nič také špeci, vieš, kde by si... Ja by som dal Petra, že do Bčka. Dobre, daj Bčko. Ďalej, moja kamarátka Jasmina Čelinská. Registruješ nejak Jasminu, či nie? Moc nie, ja som len videl, že ona točila s S kým? mojimi obľúbenými influencermi, Plážový Boys. Aký je podľa teba najhorší influencer? Plážoví chalani. Ty máš rovnaké tričko, takže my sme tričkoví bratia! Pláčkoví chalani, ak sa s nimi kamaráti a točí s nimi content, tak to mám asi. Takže my sme tričkoví bratia! Tak to je asi ťažké. Ale Jasmin si dá doťažiť. Ale ty to je tvoj podobný content, vieš? A ty sa s nimi poznáš, že Jasma má podobný fajn. content jak ja? Minimálne si jednu obdobie také točil. Tak akože ja mám stále nejaké scénky. No, tak fajn. Akože v pohode, len mala by skončiť. Takže ty by si dal Jasmu, by si dal, že do ťažoby, hej? Ja ťažoba, ale ty by si dal Bčko, ne? Ja by som dal Jasmu, že Bčko. Daj Cčko. Že sa musíme Tak, spriemerovať. ak to tak funguje, tak. Ona bude vedieť, že by si ju dal do Bčka. S tebou nebude mať problém, so mnou bude mať Jasminka, ja by som ti dal, že do Bčka medzi Naked Bananas, Katku, Olivera a Petra, ale tak... problém. Bohužiaľ, je tu proste najväčší hater slovenských influencerov a musíme ťa dať do Cčka, lebo priemer, chápeš, život není fér, bohužiaľ. Do Cčka ideš, Jasma. Tak. Asi mister. Zdraví vás pozitívne naladený. Vždycky pozitívne naladený, nie? On bol vždycky. Ja som si istý, že ten typek dáva kokain cez víkend. Aby bol vždy pozitívne naladený. Aby bol vždy On pred videom je taký, že stavuje kameru. Tak, No. toto, GTAčko, no poďme. GTAčko. GTAčko. Stan, ty pičo. Tak a jebne, ne? Jo, čo to je pozitívne naladený asi? Yo, zdaj všetkých, s vami je vždy pozitívne naladený, ja si myslím... Kokainový mister. Ja som si až teraz uvedomil, že jeho meno je asi mister. Áno, jak máš, že Pinterest, že máš svoj interes pinnúť, tak je asi mister, hej? Grindí, zarába si, perfektné, ťažoba. Ale to je to, že do prdele, čo ja mám hodnotiť, vieš, ako ja není pre mňa. Akože čo my chceme hodnotiť, že koľko čavo zarába, či aký robí content? No veď, no vidíš, A aký toto. robí content? Všeobecne? Všeobecne je asi mister šikovný. Keď som bol ja jeho cieľovka, čo je že reálne, že 10 rokov dozadu, bol by že v Ačku. Teraz je pre mňa asi mister v Cčku. Dobre, daj Bčko. Ja cením extrémne ten grind. Pravda. A neviem, či stále robí, ale... Robí. Tak cením grind, lebo to robí extrémne dlho typek. Samuel Procházka, a.k.a. Gracioso. Oliverov kamoš. Oliverov kamoš, taký istý typ kontentu, ako robí Oliver. Hej. Vlastne oni sú kolegovia z Európy 2. Kde by si dal sama? Ak je podobne On uchytený, je tak ho podobný. rovno daj veľa Oliver. Ja ho len absolútne neregistrujem, mne absolútne nevyskakuje, neviem o ňom nič. Akože ja sa so samom osobne nepoznám, ale za ten content by som dal, že kľudne, že do Bčka. Daj Bčko. Ja súhlasím, Dobre. daj Bčko. Joj, tento špecialista, Tinderový král. Počúvaj, každá moja kamarátka mi povedala, že on vyskočil na jej Tinderi. Adam Štrba. Ináč to je pravda, lebo v Bratislave sa povráva, že Adam Štrba písal každému druhému dievčaťu v Jasné, Bratislave. ale to je pravda, podľa mňa. Čiže za mňa... ťažoba. Ja som chcel povedať, že za mňa GOAT. Ne, akože cením grind, že ako No, typek dám- si chce zatrtkať, ale neviem. Kde by si dal Adama? Ja neviem, čo on akože, čo. POV videa robí. Jedno video mi od neho vyskočilo v živote a to bolo s českou influencerkou Aladžia. Áno, Dominikou, no. To je jediné, čo mi vyskočilo. A to bolo možno potom, čo Možno, že sa spolu mešli, boli... že na Tindri. POV, doma je prúser. S Adamom Štrbom. Adam, kto je Veronika? No kto to je? Spolužiačka? Ty nemáš spolužiačku Veroniku. Táto je nová? Ty kla... Ja kamo, ja nenávidím, keď niekto takto vypráva. Že, kto je Veronika? Spolužiačka? Že je to strašne hrané. Také hrozne hrané. Typek asi nevie hrať. Dobre, dajme to ešte raz, dám mu šancu. Ale ako toto, ak spravíš Adam, znova kto je Adam, tak ti Veronika? nemá... No kto to je?
Spolužiačka? Ty nemáš spolužiačku Veroniku. Táto je nová? Ty klameš. OK, tak Veronika mi pomáha naplánovať tvoju oslavu. Čo robíš, ty Jak môžeš takto hrať? No dobre, tak Veronika mi pomohla naplánovať oslavu. Ty si Ako sorry, ale toto nie. Tak nechci dať Adama. Napríklad ja Adama poznám. Ja by som dal Adama pred 2 rokmi, že do ťažoby, ale ja som sa s Adamom spoznal, je to veľmi milý chlapec. Super Cčko. Lebo ja by som ho dal do ťažoby, ty by si ho dal vyššie, kompromis Cčka. Ja by som ho dal, že do Cčka. Tak perfektné. A ty? Ja by som ho dal pod zem. Pod ťažobu. Pod zem, daj Cčko. Dobre. Ideme ďalej. Hello Cloud. Nemám šajnu. To bolo to prvé video, čo sme pozerali, že s Katežinkou, to bola tá druhá žena. Ona robí to isté. To je viacej ako go. To je nad Danom úplne. To je, že Tak som to je pozeral na Dana, že čo? Go! Dajú veľa Katežinky, keď robí to isté. No akože ja by som dal vedľa Katky, no. Dajú tam. Fero joke máme ďalej. Ajajaj, obchytkávač. Obchytkávač, no. Mne Fero príde, že je vtip. Odhľadnúc od toho, že čo urobil teraz. Je, má zmysel pre humorista. Pre humor. Má zmysel pre... To je rumor riadny. Má zmysel pre mužov. Nemáme nikoho v Ačka. Kto ide do Ačka? Do Ačka ide niekto, kto robí niečo iné. Unikátne, no. Fero nebude v Ačku. Fero by bol v Ačku za mňa. Keby to neposral teraz? Áno, presne. Ale akože áno. Dobre, posral to, daj ho do Bčka. Dobre. Čo je toto za... To je Sara Štangelová. To je Valdenová priateľka. Vieš, čo robí Valden a Sara, aké robia videá? Viem. Oni majú veľmi... Cinematické Áno, scénky. hrozne cinematické Akože scénky. Patrik Valko je veľmi šikovný filmár. Dobre, tak čo spravíme s jeho frajerkou? Povedzme si pravdu, Valden urobil zo Sary influencerku. Počkaj, ako ja nepozerám Sáru, viem, že čo robí cca, nerobí nič také, že čo by som si povedal, že to je crazy. Ona v kuse točí s jej frajerom, myslím. V kuse tam dáva riť, aby mala dobrý hook, aby to ľudia pozerali, dajú do Cčka. Akože áno, lebo áno, Sara je C. No. Matej Zrebný. Bol tábor Naked Bananas Áno. a Matej Zrebný. To som teraz išiel povedať, že ja som bol vždycky tábor Naked Bananas. A ja som bol stále, že Naked Bananas, že Ako daj do tábor. ťažoby. Áno. No a typkové videá som nikdy nepozeral. Ináč v jednom videu hrám. Naozaj? Pán profesor, ja ju nemám, lebo včera na mňa zautočil pes. Tu sú tie dôkazy trochu presvedčivejšie. Píšem vám 2. Matej som sa že spoznal. Vo Švédsku sme boli spolu, že na majstrovstvách sveta v hokeji a sme ho opili. Hej, bol slabúčky? Slabúčky veľmi. Tak vyzerá tak. Jasné Cčko. No jasne. Kvôli chlastu. A nižšie vyšiel. Nina Janová. Kebyže naozaj odhliadam od toho, že je mi hrozne nesympatická. Nina ti je nesympatická? Extrémne. A nemám hrozne rád takéto baby, ktoré sú na silu sebavedomie. Ja chcem byť ako Nina, ona je taká super. Ale dneska idem piť na ľudí, tohto nenávidím a toto je také a toto je... ona je moja goat, ona je moja queen. Ale akože áno, tie dievčatá, čo si idú Ninu, to je že veľmi zle. Akože čo vlastne robí Nina, že za content? No veď to. Ona nadáva na ľudí na TikTok a na všetko okolo. A potom bola parka s Oským v podcaste, to je Oscar proste- podcast, to je reperi, ľudí- nie, backstage. Ja- Akože zhodneme sa, že dáme Ninu, že do ťažoby. No, hej. Ale však akože Oskar bude mať kamarátku. No jasné. A však sa aj poznajú dobre. Hej. Nina ťažoba. Ideme ďalej. Lucipu. Ja by som dal Lucku do Ačka. Lucka je hodná Ačka. Hej, ona je veľmi zlatá. Robí pekný content, pekne to striha. OK, Lucka je pekné dievča. áno. A miesto pod Danom kľudne, že zaslúži. No jasné, dajú do Ačka. Danova ex do Ačka. Konečne máme niekoho v Ačku. Keď bola škareda, tak je isto v Cčku, ale Jovinečko. veľmi vtipné, Filip je autentické, sympatické. On to prerazil tým, že má aj biznisy, aj grindí, aj robí toto všetko. No, Filip je komik. Ačko. Určite Urobil Ačko. si aj svoju show, preukázal sa. Jediný taký flop u Filipa bol jeho vzťah predošlý a ten celý rozchod. To bola veľká ťažoba. Ako to, že si vôbec vybral takú piču. Ačko, ja som za Ačko. A ja som za Ačko. Super, perfektne. Filip vtipný. No jasné. Chris Gladič. Chris vybuchol strašne rýchlo. Chris začal minulého roku To točiť. je ten iniciálny výbuch, to som mal aj ja, to si No. mal aj ty. Udržať si je to ťažké. On si to dosť udržiava s tým, že hrozne kolabuje s Jovinečkom, ktorý keď sa pozrieš, tak je v Ačku, čiže má extrémnu výhodu teraz. Podľa mňa Filip to urobil strašne strategicky, že mu napísal, vieš, že stretníme sa, robíš content, si vtipný, vieš. Že Filip je stratég. Akože Filip je stratég. Za mňa je Chris viac vtipný, než je Filip. Akože ozaj. Dobre. Ale zatiaľ je Chris v Bčku, lebo Dobre. robí to iba rok. Áno. Bčko. No, jasné. Chris Bčko. Ja by som ťa chcel dať, že do Bčka, lebo si fakt vtipný. No. Za mňa viac než Filip. Je vtipný. Ježiš, tvoj obľúbenec a môj dobrý kamarát. Joj. Mišo Totka. Moja srdcovka, môj blízky kamarát Miško. Zas, znova pripomínam, ja ho nepoznám, ja poznám jeho content. A to, aký má content, normálne, keby tu je pištol, Ty hovoril, že si ideš kúpiť nanúk. Nehovoril, ja som chcel Izatko. Nechcel, ty zase povedal opakuje. ty, myci boha, toto nie.
Braň, spolupráca na lízatko. Vieš urobiť dajak inak. Zahrali deti, no. Zahrali deti, no. Daj naspäť tie zuby do papuly. Hej, akože ukludni sa, hej. Ale to je zase to, že to je hranie scénky, kamo typek, keďže ty si s ním kamoš a ja som s tebou kamoš, tak to on isto není primitív, vieš? No Michal nie je primitív. Perfektné, čiže ja len hodnotím content, typek ide do tých scénok na tvrdo. Ja by som dal Michala, že na Ačku, lebo ale akože, no, lebo Mišo je môj blízky kamarát a viem, že za akým účelom to robí. A robí to poprvé dobre, má 25 rokov a aký je moderátor, je akože veľmi šikovný. Dobre, kebyže máme dať kompromis, tak ja by som určite dal Bčko. Dal by si Michala do Bčka? Keby som ho dal pod ťažobu, by som ho dal. Ale keďže ty ho chceš dať do Ačka, tak kompromis by bol niekde medzi, čiže môžem sa zhodnúť na tom Bčku. Takže zhodneme sa, že buď B alebo C, hej? No jasne. Ale za mňa, keď je, že Kateržinka v Bčku, aj z Hello Cloudy, tak Michal musí byť tiež. Dobre, no Že jasne. Bčko Dobre, nie. daj Bčko. Miško v Bčku, Matúš ťa nemá rád. Ale nemám rád content, možno si pohodičky. Cynthia Totová. To budem zase ja teraz. Ideš Cynthia teraz ty nadržiavať, hej? Ja by som dal Cynthiu, že do C. Lebo čo je vlastne Cynthia? Cynthia je Separová frajerka, bývala. Ja ju poznám ako osobu. A Cynthia niečo robila pred Separom? Ja neviem, čo ona robila, to je to, že ja ju nepozerám na sociálnych médiách. Ja viem, aká je Cynthia, však ja som, pre tých, čo neviete, som po tanečnej skupine 8 rokov a tam sme spolu tancovali. Tanec, berte, hoci jak to. Oni to brali, že to volali tanec. Nie, len chcem povedať to, že ja si Cynthiu pamätám normálne ako kamošku, ako typku. Ja neviem, čo teraz ona povyvádzala, ale viem, že boli veľké drámy. Má tam aj fotku z Behind the Fame, z no, celkom reality show, čo bola celkom floppy. Chceme si povedať Cynthiu ako alebo či... Daj Cynthiu. Keď niekto vie natočiť takéto video, ktoré je extrémne obyčajné a má to veľa lajkov, tak je to len kvôli tomu, že si známy a že chápeš. Čiže toto nepripada do úvahy. Nič nepreukázalo. Toto je úplne to isté. Takýchto báb na Slovensku je milión, ktorí by toto vedeli spraviť a nedostali by toľko lajkov, koľko Cynthia. Je to tak, no. Daj niečo, kde ukáže niečo, čo je ona dobrá. Braňo, chceš dobrý huk? Cicky. Pre chalana? Nedáme ho tu. Fú, a 108 lajkov. 108 000 lajkov je insane a je to fotka proste s 15-ročným typkom a 8, veľké cicky. Akože Čavo Pulol 20 koľko? 4? Čavo Pulol insane, no je vysoký. Cynthia nemá content, prepáč Cynthia, ty nerobíš content. Cynthia je baba, ktorá je pekná a chodila s reperom. Určite Cynthia C. Dobre. OG, mename Selassie. Pôjdeme do geta strieľať. Ja som extrémne za to. Že čo? Strieľať. Kde by si dal Sláža? No do geta. Sláža robí tak dlho content, ako robí Gogo, ale Goat určite nie. Hovorím, ak spájame minulosť, tak A. Slážu je A. No ako takto, ja som ho nikdy nepozeral ani to, ale on mal pík. Teraz viem, že robí že filmové veci. Hej, tak drží to, no a robí čo ho baví a keď není Goat, je tam dlho, je to jeden z tých dôchodcov. Akože Bčko by bol zakerné, že pre Sláža. Si to asi nezaslúži to, ako dlho to robí, vieš, a mu to ide. Jasné, čiže dáme ťa ku Nine Janovej. Nie, určite Ačko Slážu. No Matúš si musí asi skočiť, lebo ideme na plážových chalanov. A že my sme tričkoví bratia! Kde dávaš plážových chalanov? Ty vieš, že dávam plážových chalanov. Ale nie, zas toto. Ja keď som ich stretol, aj vtedy na dome. Matúš, aké som ti urobil vajca? Som stretol toho Mateja. Ale pohode, vieš, ako to není nič osobné z toho. Ja len zas ten content nemusím. Za mňa plážový B. Dobre. Vedľa Michala Totku. No, perfektné. Studio Moon TV. Ja som si Moona nikdy nešiel. Ani ja, to je pre deti. Ale ja ho dám do Ačka. Čau, má Lambo. To aj keby to ako... Akože... Ak máš Lambo... Z YouTubeových videí. A ináč ja normálne rozmýšľam, by som možno dal hore úplne. Do Goatu. Lebo týpek teraz vlastní YouTube. Moon je Goat. Daj ho do Goatu. Moon, ty si frajer. Áno, tomu ver. Samuel Miškov, a.k.a. Samozvaný. Behind the Fame postavička. Ja by som dal Sama do Bčka. Dal by som ho do Cčka, ale je mi sympatické. Ja Sama poznám osobne. Samo je veľmi milý človek, dobrý moderátor. Ten content robí úplne iný, lebo on nerobí že POV veci. Robí že kecacie videá a vtipné videá. Videl si nejakého videa? Vyhoraj. Jeden rok má 365 dní, 8760 hodín, 31 534 000 sekúnd a ty si v každej z nich jebnut. Ale nie. Každú sekundu sa na svete narodia 4 ľudia. V čase tvojho narodenia to mohli byť 3, ale nič s tým nenarobíme. Avšak naopak. Ja by som dal Sama, že kľudne že aj do Ačka. Dobre, ak je Michal Totka a plážový chalani v Pčku, tak určite do Ačka. Lebo samozvaného reálne, že je mi sympatický a mám ho rád. Škoda, že Samo tak málo točí, ale za mňa Samo A. Ja. Rasťo Paulíny. Rasťo robí
To, čo robí už asi 6 rokov. On to robí dlho. On vlastne robí custom veci, nie? Áno, ale vidíš, akože napriek tomu, že typek není nejaký extrémne virálny, tak ja to cením, lebo má nejaký svoj níž. Ja cením každého, ktorý má nejaký níž. Mám uríti všetkých týchto influencerov, lebo ak zoberieš internet, nikto z nich už nemá čo A ty robiť. sa s Rastom poznáš, nie? Hej. Ale Rasto je taký starý jak my. A robí to, že najdlhšie. Akože za to by som ho dal, že do Bčka. No určite do Bčka. Jemu keď začnú vybuchovať tie veci, alebo nájde si nejakú metódu, aby to fungovalo, tak Ačko. Ja mu držím palce. Sme na tom podobne. Toto sme asi prvý taká naša generácia. Nová vlna z novej vlny. Hej. Ľudská Mikušová, fitness dievča. Ja napríklad Ľudsku poznám, milé dievča, šikovné, pracovité. Ja by som dal Ľudsku kľudne, že do Bčka. No jasné. Aj do Ačka? Až tak, že do Ačka. No Akože a? povie sa, že koho máme, že v Ačku. Ale má níž. Som športovec, ja mám rád ľudí, čo športujú, majú nejaké toto, že vieš, že keď zoberieš influencerský svet, tak ona je stále známa v tej fitness komunite. A ináč ona je taká, že prvá Slovenka, čo vlastne sa dostala že do Česka a robila YouTube video s Jakubom Angelom. Perfektné, daj Ačko. Dušan je go za mňa. Ja si pamätám Dušanové staré videá, jak nadával na každého, alebo to bolo úplne jedno. Let's play z CSK alebo z GTAčka. Daj go. Typek to tak vytiahol z kamaráta Goga na to, aby zrazu vlastnil YouTube jedno obdobie. V A období vlastne aj hashtag vlastne. match. Teraz je top tier na Slovensku Dušan. Áno, však on keď teraz dá každé video, tak 100 000. No, to je akože frajerina. Vtipný, autentický, pracovitý a robí to kámo 15 rokov, či koľko to robí? Mohol by si mi poslať nejaké peniaze za tieto komplimenty a daj ho do Gouta. Á, náš kamarát. Peter Altov, a.k.a. Exploited. Explo. Ja poznám jeho každé video, že na YouTube. A mne sa strašne páčilo, že Explo sa dostal že do tej fázy, keď začal robiť vlogy a vtedy som si ho strašne išiel. 19, A ja 20. vtedy, a to bolo možno jediné obdobie, kedy som si ho išiel. Vtedy som mal Fezra. Hej. Ale za mňa Peter, čo robí, že teraz, a to, čo robí, že posledných 13-14 rokov, je GOAT. No jasné, ja to cením, lebo proste typek bol virálny, predstavenia módov, typek bol virálny, David Dobrik vlogy, typek sa snaží byť teraz virálny, aj keď to moc nejde. Mne sa páči na Petrovi to, že on vlastne ide s dobou stále. No veď toto som chcel teraz povedať, aby som to nazval takým pubertálnym syndromom, ale to aj ja mám, vieš. Ináč, lebo keď si zoberieš, tak Peter z týchto 4 ľudí, čo je GOATový, tak Dano je že detko. Studio Moon je na našej vlne, ale typek je o toľko vyššie, no že to sa hej, ani nedá Studio Moon je porovnávať. taký starý jak my, ale úplne že inde. Dušan je slovenský PewDiePie. Áno, a Explo je slovenský David Dobrik. Explo je také väčšie dieťa. Preto podľa mňa aj nás tak podporuje. A to si veľmi vážim. Extrémne si vážim, keď ľudia vedia povedať niekomu, kto je o trošku horší alebo sa o niečo snaží, že áno, robíš to dobre, rob to ďalej, budem tu stať a budem sa na teba pozerať. Explo je taký náš YouTube tatko, No. že dáva pozor na nás. Fajn. Peťko, ďakujeme, že dávaš pozor na nás. Hej. Vieš, čo by sme si mohli dať, že s Explom, že nikdy som. Na tým by sme dali, že do inej izby, aby sme opili Petra. Dve deti, čo na tebe vyrastali, ťa opijú. Patrik Valko, a.k.a. Valden. Valden? Ja by som dal, že Valdena by som dal, že do Ačka. Ja by som mohol do Bčka, lebo typek robí zase to isté, čo robia všetci. Ale robí to zase kvalitne. To je pravda, robí to kvalitne, dobre daj Že do Ačka. zhodneme sa, že No, za to, aké má čísla a kam to akože, jak to ide, Ačko. akože hej. Daj Ačko. Patrik je grinder a grindí to veľmi pekne. Peter, Môj obľúbený Peter youtuber. ale akože aj môj. Kvalita, humor, vlogy robí. Áno, ja mám rád autentický content, ak ste si nevšimli, čiže za mňa to je GOAT, lebo Ináč- typek proste si robí takú námahu s tými videami. A robí to vlastne po anglicky, neviem čo on tam teraz robil, lebo reagujeme na slovenských influencerov. Hej, to je ale tak, jedno, ale ale- Dano Drevo, kamo. Kto sa včera posral? Ja? Predvčerom. Kto sa dokadil? Dano. Ja už by som len dal Petrovi Gouta za to, že urobil Dana Dreva, lebo som na tom vyrastal. Bergy, Adam Berger. Točí klasické scény, ale zase to je to isté, čo robia všetci. Za mňa je Adam viac vtipný, než je Filip, než je Jovinečko. Áno? Za mňa áno. Ale zase Filip je v Ačku kvôli tomu, lebo je veľký podnikateľ. Dobre, daj do Bčka. To je akože reakcia kvôli tomu, lebo ideme na Betku. Večer som varu. Betka, ďalšia ex-priateľka youtubera. Tento raz Sláža. Sláža ju vlastne vybudoval. Ja nepoznám, ukáž mi Betku, dlho sme nikoho nepozerali, ukáž mi, čo robí dobre. Betka. Trend. Má frajera? Má. Polož si toto miesto v Prahe, pretože na budúce ho nebudeš chcieť vynechať. Volá sa to Tvoj šperk a je to spot ideálny na rande s kamoškou, babkou. No robí lifestyleový content pre dievčatá. Fotky pridáva. Ináč za mňa tu máme že ďalšiu ex-priateľku, youtubera. Betka je krajšia než ľudská. Za mňa ľudská krajšia. Fakt? Nič, Betka by išla od postiel, ľudská by išla na postiel. Betka je Bčko. No, daj Bčko. James, tu máme, že spoločnú minulosť má tento priateľ môj. James. To teraz vyznelo, aké by sme trtkali na bežnej báze. Nie, oni nespali spolu. Všetko bolo, nie sex. Prečo vlastne by ste sa prestali baviť? Ale my sme sa spolu ani nikdy nejak veľmi nebavili. Pozeraj, slizúň.
Podobná vec ako u Cynthii. Poznám ju osobne, nejdem si moc content, falošný, scénkarský content. Fú, to je veľmi falošné, no. Väčšina týchto ľudí to tak má. No pre mňa je to, keď to spriemerujem... C. Za mňa je Jane z C. Dobre, daj do Cčka. Ďakujem, že sa shodneme. Laura Vrbičanová, ďalšia moja kamarátka. Laura má 19 rokov. Veľmi šikovná. Mladá. Fitnesska, cvičí. Majsterka Slovenska v bikini fitness, tuším. Dobre, ukáž mi ju. Predstav si, že si tvoja mama. Vrátiš sa z práce a toto ťa čaká bohužiaľ doma. Dobre, stop. Slúbi sa mi edit, není to typický edit, dala tam nové zvukové efekty, vieš, že hrá sa s tým, dala tam dobrý voiceover, ktorý sedí, není pokazený, vidieť, že si na tým dáva záležať, zatiaľ dobrá impresia, že Bčko. Súhlasím. Hej, to ako niektorí v Bčku sú na tom oveľa horšie ako Laura. Akože veľmi. Kto je toto? To je Moma, kámo. To je Moma? Daj Momu content. Na jednej strane som influencer, ja rozumiem širokej verejnosti, ktorá nemá rada influencerov. Tiež nerozumiem tomu, prečo sa stalo droga, ako to je. Matúša Moma nebaví. Vraj máte radi úprimné a autentické reklamy a jednu takú tu pre vás mám. Tento dvojfázový olej od L'Oréal Professional, ktorý funguje na tým. Tebe sa páčila Moma? Nie. Ani mne, no. Ale nie, ja len kamo toto, čo som videl. Nič nudnejšie som v živote nevidel. Chápeš, keď to porovnávam napríklad s Laurou. Akože asi ťažoba. Aj do ťažoby. Dobre, robí to dlho, ale to je možno prvý človek, ktorý to robí dlho, ale nikdy ma to nezaujímalo. Tak ju daj do ťažoby. To je To je Sofia Pavleová. Ukáž content. Poďte sa pozrieť, čo som dnes jedla, pri tom ako sa snažím dať si svoje stravovacie návyky dokopy, pretože po sviatkoch to bola čistá katastrofa a ja som skoro vôbec nejedla varené jedlá. Včera sme sa vrátili z Ameriky a ja som sa potrebovala dať súrne dokopy. To kamere môže. Ja končím, ja tu nebudem so slovenskými influencermi, proste toto není moje. Včera som sa vrátila z Ameriky a teraz idem si dať tento make-up, lebo toto sa mi ľúbi a chcem byť takáto peknúčka. Teraz si dám tieto proteínové granulky, ktoré mi urobí ešte krajšiu pleť. Ja ale nemám rád peknučke. Preto cením to, že Katešinka, dobre, catfish, extrémne vyzerá jak madrac, ale... Dobre, je to jej osobnosť, ja ju nepoznám, ale ten content to tak ja Sofiu poznám. A je pohodičke, baba? Je. To hovoríš len tak, lebo sa to točí, alebo reálne je? Keď mám hodnotiť Sofiu, čo sa týka že kontentu, ja si to nejdem. No tak áno, tak Cčko, lebo ale nie je to zase také zlé. Napríklad na Bčka nemôže ísť, lebo Laura robí lepší kontent než Sofia. Daj Cčko. Kto je toto? To je, že Maxim Ižip a Andy Štech. Ižipovci sa volajú. Viem, že robia fitness content. Videl som vlastne od Maxima. Točil video, kde dával tip pre mužov, ako spraviť rande zadarmo. A zobral tam stoličky, to jedličko. Mi prišlo hrozne vtipné, že typek, že zadarmo rande pre babu. A Digon, že no musíte vlastne navariť. Veľmi milé, je mi to sympatické. Ty by si dal Ačko, ja by som dal Bčko. Ak by tam bolo niečo medzi Ačkom a Bčkom, zhodneme sa. Ak nie, tak mi to je veľmi jedno, daj to do Ačka, Bčka. Mne sa strašne páči na tom, že Aťka pomohla strašne veľa dievčatám, že mali anorexiu, bulimiu a toto. Dobre, daj do Ačka. Mala bulimiu, big bulimia. Naty Kearney. Ďalšia frajerka Petra Altofa, a.k.a. Expla. Ja od nej nič nepoznám. Ja viem, že Naty Kearney chodila s Pilsim a to bolo všetko a potom, že sa dala dokopy s Petrom. Ukáž mi niečo. To ide mi ako veľmi sympatická baba. Akože na to, čím chodil Peter predtým, čo myslím Momu, tak Naty Kearney, to je veľký win. Dnes poletíme biznisom, ale vie o tom len jeden z nás dvoch. To je hrozne drahé, to sme nemali. Peťo začal znova točiť na YouTube a strašne ho to baví. A ja viem, že on hľadá momenty, kedy môže ten content tvoriť. Je tam tá chémia, sex je isto dobrý tiež. Perfektné, poďme, daj ho tam Bčko. Dal by som ju aj vyššie, ale keďže nemáme nič medzi, vieš, tak ako čo... B, za mňa určite B. Bianka Rumanovová. Do ťažoby. Hodneme sa. Ambasadorka, fashion blogerka a p***a nikdy nezabudne. Akože to mi tam pasuje vedľa Oscara, Niny a Momy. Dajú do ťažoby. BTF, celebrita. To niekde povedala na nejakom podcaste, že frajer veľmi dobre zarába, že ona dáva do toho vzťahu, akože pridáva hodnotu len cez spoluprácu. A vieš, v akom podcaste bola? Jo. U Oscara! A títo dvaja, kto? Že do Gouta? Nás by som dal, že do ťažoby, lebo my hodnotíme všetkých ľudí, kámo, dneska. Nie, to Gouti sme prečí, čo si? Ja sa dám, že do ťažoby. Ty sa dá do ťažoby, mňa tam nechajú. Ale ja dám ťa aj teba. Ne. Zhodnotím to takto, keď my to budeme ťahať tak, že ako teraz ťaháme, tak do 5 rokov môžeme byť aj my Gouti. Ale jasné, že ja už som tam teraz. Keď chceš zapracuj, ty tam možno za 5 rokov budeš, Braňo, za 5 rokov možno budeš tam, kde som ja. Na šovke som jak gaďovka z rúže, dostávam rúže. Mám baby face 20, poď kino, po ním trochu kúšem.